posledná cesta a la clínica Cumbres del Norte. Takže toto je kondomínio, malá záhradka pre deti. Vrátnice. Sí. Gracias. Okolie. Práve ideme na Chimba, Bacha, čo je tu najchudobnejšia štvrť. Horšia je už len Chimba Alta, kde sú delikventi a ktorá je na tej krásnej skale. Za žltými domčekami je more, na ceste je psík, asi ho veľmi nevidno. A v diaľke sa blíži un kolektívo, ktorý treba zastaviť, ale tak behať tu nebudem. Netreba to zase preháňať s posledným skorým príchodom. Takže už odišiel, môžem tu čakať neviem koľko minút. To je psík. Čau. Čau. A kolektívo v diaľke sa blíži. Neviem, či je to moje, ale asi môže byť. Rýchlo. 311 musia končiť na 11. A no. Hola. Necesito ir al centro a Baquedano, la torre. ¿Sí? La torre con Baquedano, sí. Sí. Pero puede decirme dónde está porque yo no le digo, conozco. Ya. Gracias. Sí, no hay problema, yo le digo, Baquedano con la torre. ¿Y cuánto es? Vale 1100. 1100.